Keď priviedol rozhodca Anton Stredák na pasienkoch obe mužstvá, favoritom bol prvý FC Košice, aj keď sa mu proti žltočiernym nezvyklo dariť. Najprv odovzdal majiteľ topa zlatníctva Ján Cigánik zlatú sponu ešte za najkrajší novembrový gól Ľubomírovi Faktorovi a takisto cenu za gól roka 97. Bola to však paradoxne prvá i posledná košická radosť v piatok v Bratislave. Po uspokojujúcom víťazstve nad Trnavou sa namaškrtení Tigri veľmi nenamáhali. Rutinne chceli zvládnuť súboj s Interom, ktorého trápili 3 prehry v sérii i zranenia. Bol to omyl, podvedome sa vynárajúci v hlavách hráčov vždy po čiastkovom úspechu. Domáci tréner Jozef Bubenko pripravil svojich vynikajúco. Dokonale zaskočil profesorských hostí, ktorí zrazu nestíhali a výsledkom boli kartičkové fauly. Najprv Kozákov na Babniča v 17. minúte. Potom Zvarov na dravo prenikajúceho Cinegeho v 27. Tento však bez žltej karty. Ďalší Dzúrikov opäť na technického Cinegeho v 34. minúte. V druhom polčase v 55. minúte aj Tótov do tretice na Cinegeho a v závere už z nervozity vyplývajúce strčenie Molnára do Chrenka. O výsledku rozhodli 2 akcie. Kratochvíľ začal prvú v 20. minúte, keď dal loptu do stredu Chrenkovi. Ten potiahol, prihral na krídlo usilovnému Greškovi, aby jeho finálnu prihrávku včas a presne usmernil Babnič. Toto bola prvá raná košickým Tigrom. Tréner hostí Karol Pece vedel, čo sa deje. Mobilizoval, radil, ukazoval, ako ďalej. No prišla druhá akcia v 28. minúte a s ňou ďalší Babničov gól opäť po Greškovom centri. Pri oboch góloch využil Inter menšiu koncentráciu a súčinnosť v strede košickej obrany. Tigria odpoveď bola len platonická. Na začiatku Kožlej lobom a v závere Semeník touto strelou iba 2-krát vystrelili. Snažil sa Janočko, no domáci pridali ku gólom aj veľkú obetavosť. Domáca lavička vyjadrovala vzrušenie i obavy. Hosťujúca prežívala prvé sklamanie na jar. Peter Babnič, autor 2 gólov, Inter zdá sa mal rozprávkový úvod v tomto zápase. No super, už nám dali 2 góly. Chceli sme prerušiť sériu 3 preniesť za sebou. Zatiaľ sa nám to darí, no treba to dokončiť do konca, treba vyhrať. Ako videl strelec gólové situácie pred Molnárovou bránou? Po ten prvý pekný center Vate Greška, videl som, že dáva na prvú, tak som tam nabehol a ten druhý znomácičená akcia, center a gól. Pán Moder, čo ste povedali chlapcov v kabíne? Myslím, že tak skoro to nezabudnú. Prekvapujúco, hneď po prestávke chceli interisti udrieť palicou tretí raz. Cinege s Krajčím spolu s Daňkom a Petrom Németom vyhrávali súboje v strede, do úmoru behali, dreli, túžili po víťazstve. Pomáhal im Chrenko a na ľavej strane efektívne Greško, ale keď mal sám šancu, nedal. Košičania už nedokázali preladiť z profesorskej nôty. K Hýlovi sa čosi dostalo iba po Zvarových priamych kopoch. Strelec oboch gólov Peter Babnič kvôli zraneniu už len sledoval druhý polčas. Striedal ho Jozef Daňko, ktorý v 63. minúte pripravil v spolupráci so 17-ročným Krajčím ďalšiu pozíciu pre Greška. V piatok mu však bolo súdené len na góly prihrávať. O 2 minúty na druhej strane si s Kozákovým centrom neporadil Kožlej. Domáci tréner Jozef Bubenko upokojoval i radil, ako zvládnuť záver. Jeho hráči boli stále aktívni, nenechali sa zatlačiť, naopak Peter Német zamestnal Molnára. Domáci tábor už začal oslavovať a keď zaznel záverečný hvizd, bezmála 5 500 divákov aplaudovalo Interu, ktorý ukázal silnú morálku.
Pán Petra, zahralo mužstvo podľa vašich predstav? Asi keď sa hralo podľa našich predstav. Troška sme hrali zo zabezpečenia s tým, že aby sme ich nepúšťali do doplňačnej hry. Samozrejme, chceli sme voľaké breaky, tie sa nám v prvom polčase podarili. V druhom polčase sme hrali to isté s tým, že voľakú tú šancu sme nedali góla. V piatok videli bratislavské pasienky rozprávku o tom, ako vlčkovia tigrov nachytali a hostia sa pritom cítili ako Alenka v ríši zázrakov. No ja si myslím, že je to vážne varovanie, že v každom zápase, aj napriek tomu, že sme mali sériu dobrých zápasov za sebou, je potrebné ísť na plný plyn, nekompromisne, ak chceme dosiahnuť svoj